Ahoj, volám sa Boris a chcem vám povedať niečo o mojom vzťahu k tancu. Môj vzťah k tancu bol nejaký. Ja som neabsolvoval dokonca ani venček na strednej škole, čo absolvoval skoro každý. Náhoda spôsobila to, že som sa jedného dňa ocitol na kurze salsy, čo bolo fajn. Oslovilo ma to do takej miery, že som vlastne vyše 10 rokov ostal pri tanci až do dnes. Časom som prešiel na kizombu a sembu, ktorá ma zaujíma viac a ktorú aj učím. Ale tanec ako taký mám rád všeobecne, pretože je to pre mňa zdroj zábavy, zdroj uvoľnenia. Človek má nejaký pohyb, to znamená, že aj nejaká tá kondičná stránka je tam, nezdá sa to, ale je to tak. A vlastne nevyčerpateľný zdroj nových kamarátstiev, nových kontaktov. To je všetko to, čo ma na tom tanci, na tej práci okolo tanca baví. A pokiaľ trochu váhate, nemajte predsudky. Ja som dôkazom toho, že naozaj človek sa môže naučiť tancovať kedykoľvek a akokoľvek a čokoľvek. Takže neváhajte, príďte medzi nás a radi vás uvítame medzi nami.